Ahojte. Ahojte. Dobrý deň. Čaute. V živote neuhádnete, čo sme s Emkou videli za domom v ulici? No. Však je mi. Uh-huh. Hovor. Vieš, čo je ten veľký kýbel za reštikou? A myslíš smetný kôš za reštauráciou? Áno, no tak vieš, čo je ten smetný kôš za reštauráciou? Šiel som s Emkou a videli sme... Sami, je slušnejšie povedať, šli sme s Emkou. Vieš, množné číslo. Dobre, tak šli sme s Emkou a videli sme asi tak 15-ročného chalana, ako stúpa hore po schodoch a Sámko, potom... to nezdvojuj stúpať hore, veď stúpať sa dá iba hore. Vieš, buď povedz, stúpať alebo išiel hore. No, chápeš? Dobre, tak sme ho videli, ako išiel hore a potom prišiel druhý chalan a kričal na neho. Hej, to ty si mi šlohol ten bicák. Sámko, hovorí sa. Áno, ja viem, že sa hovorí ukradnúť a bicykel, ale ja hovorím, čo som ja počul, okej? Dobre, no tak, potom sa išli biť a my sme nevedeli, čo robiť. A keby som vedel, že mu ten bicykel ukradol, tak by som mu to išiel povedať. Povie sa, že ak by som. Dobre, tak keby som videl, alebo ak by som ho videl, no tak... Kde som to skončil? Myslím, že si to povedal celé. Dobre, tak poďme to radšej vysvetliť môjmu ockovi, on to rýchlejšie pochopí. Čo som ti hovorila? Keď je tu ona, tak ako by sa so mnou nechcela rozprávať. A ja nechápem prečo.